Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som vám chcel ukázať výhrevnú podložku Ultimate Speed z Lidlu. Ja som ho, neodolal som, objednal som to za 10 eur. Bola v akcii, teraz je neviem či 15 alebo 16 eur. Je to pre 12 voltovú cigaretovú zásuvku. Má dva teplotné stupne alebo dve intenzity. Tu sú napísané typy aut a modelov, pre ktorá je vlastne vhodná. Je tam toho dosť. Pozrieme sa donútra, jak to vypadá. Som to len tak narýchlo zbežne pozeral. Je to ľahké. Bál som sa toho, že vlastne že to bude nejaké hrubé a že tam bude cítiť na tej podložke. Toto by mala byť zadná strana. Tu je návod, tu je ovládač. Má vlastne, takto je to správne. Tuto má nižšiu teplotu, tu má vyššiu teplotu a v strede je to vypnuté. Sú tam LED kontrolky. Tu by mala byť v konektore tiež ochranná poiska. To tam o tom bolo písané. Sú tu takéto popruhy šliaké smiešné. Tu je ešte pripnuté vrecúško s háčikmi, aby sme zo spodu osedačku mohli pripnúť ten výhrevný návlek. Tuto sú také nevkusné, jak na tričkách z Pepka alebo z Kadel, z Kiku. Listy takéto prišité, to isto pôjde dole. Takto z tejto strany je to celkom príjemný materiál. Podľa tohto by som súdil, že to je hlavne určené pre vodiča, lebo vlastne na pravej strane vychádza kábel, ale celkovo aj s tým ovládačom môže byť nejakých 1,5 metra dlhý kábel. Toto je nejaký slabý meter. Tu je taký hrubší kábel, samozrejme tu musí byť viac žilový. Som zvedavý, ak to bude hriať. Není nejak cítiť, akurát len v tomto mieste, že je tam vlastne nejaký kábel vnútri všitý, ale vlastne v tomto mieste by nám to nemuselo vadiť. Na tej sedacej časti ani není cítiť, že by tam boli nejaké káble, nejaké vodiče, že čo by nás tlačilo na zadku, to je nepríjemné. Takto by to malo byť aj s tým chrbátom otočené. Teraz tu mám takú tmu na tom. Zatiaľ je to všetko. Hodím to do auta a vyskúšam to vlastne, ako to funguje. Ono to má dva teplotné stupne. Tam bolo aj písané v návode, tuším, že tá prvá bola 35 až neviem či 40 a tá druhá bola 45 až neviem či až 50. Ale zase to treba brať s rezervou a to záleží aj podľa teploty. Keď máme zamrznuté auto, tak čo by sme za to nedali? A keď sme majiteľmi auta, ktoré nemá vyhrievané sedačky alebo takého staršieho ako ja. Tu mám namontovanú výhrevnú podložku. Tu je vidieť z tejto strany. Tu sú jeden a druhý pásik, ktorý sa hadžikom zaisťuje zo spodu osedačku. Takisto aj v mieste medzi sedákom a operadlom. A cez operadlo idú takéto dva popruhy, ktoré najhoršia vec je, že v tejto časti to treba pretlačiť medzi operadlo a sedačku a vyviezť zo spodu, aby sme to zo zadu mohli spojiť. Ukážem. Zo zadu popruhy vypadajú takto. Vadí mi to akurát len z toho dôvodu, že tu mám túto odkladaciu poličku, ale tá sa nepoužíva. Tu sú dve karabinky, kde to je spojené, a tu sú šponovacie prvky na tých pásoch.
Tu je ten ovládač, ktorý svieti, teraz je to zapnuté na vyššiu teplotu a tu je to vlastne na nižšiu. Ja mám výhodu, ja mám zásuvku na zapalovač vlastne tuto pri radiacej páke, tak nejak mi to moc nezavadzia a tuto bokom vychádza kábel z tej podložky výhrevnej. Ináč ako drží to celkom dobre na tom sedadle, nešmíka sa to a nepadá ani toto z tej chrbtovej časti. Mám to zapnuté, ja neviem, asi nejaké 4 minútky slabé, 3-4 minútky a je zreteľne cítiť, že to hreje. Samozrejme záleží to. No. 20 na 20, no, takto to šeliako preskakuje. Ináč teraz není moc nízka teplota, je 8 stupňov, ale mám to odskúšané aj pri mrazoch a pocitové teplo je zhruba po nejakých 4-5 minútach. Na záver čo povedať, podložka nesklamala, hreje, fungujú obidva teplotné režimy. Je to zhruba porovnateľné, ako keď sú originál sedačky s vyhrievaním. Záleží to samozrejme podľa okolitej teploty, či bolo auto na mraze celú noc a vtedy nemôžeme čakať, že do nejakých do 2-3 minút, že budeme mať ohriatú sedačku alebo pod sebou, ale to isté je vlastne aj u sériových sedačiek, ktoré majú vstávaný ohrev, vždycky to záleží. Od toho mám skúsenosti s viacerými značkami. Tu by to bolo najvhodnejšie, kebyže je cesto ešte vlastne poťah na sedačku. Tí, čo majú poťah na sedačku, tak by som to dal asi po deň. Je to vtedy najvhodnejšie, vtedy, keď nastupujeme, tak o tejto kraje nemusíme zachytávať. Ale ten poťah drží dobre, hreje to dobre, nedá sa to mať stále zapnuté, lebo či je to tá silnejšia teplota alebo nižšia, tak počase to už hreje dosť, tak to vlastne len na ohriatie a účel to plní. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne cez PayPal účet, ktorý pridám dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.